Na programe RTV Stará Pazova sú teraz televízne správy. Vitajte. Ministerka hospodárstva srbská Anđelka Atanaskovičová a veľvyslanec Slovenskej republiky jeho eminencia Fedor Rosocha v piatok spoločne navštívili závody Black Horse v Sombore a Tatra Vagonka Bratstvo v Subotici. Spomenuté podniky vedú slovenskí majitelia a ich práca je úspešná a vo svojich odvetviach dosahujú výborné výsledky. V Sombore sa vyrábajú baterky a ide o nový podnik, ktorý na trhu pôsobí asi rok. V Subotici Tatra Vagonka Bratstvo pôsobí už vyše 10 rokov, kde sa venujú výrobe nákladných vozňov, a to na export do európskych krajín. Ministerka Atanaskovičová bola oboznámená, aké plány majú tieto podniky do ďalšej budúcnosti, ale tiež ju informovali o aktuálnych výzvach a problémoch, ktorým v podnikoch čelia. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 16 799 ľudí, z nich 4 348 malo pozitívne výsledky. Od zajtra sa občania Srbska budú môcť zaočkovať vakcínou spoločnosti Moderna, ktorú už dnes začali distribuovať do očkovacích centier, oznámila vláda Srbska. Pred niekoľkými dňami do Srbska dorazilo 200 000 vakcín spoločnosti Moderna, ktoré našej krajine darovalo Poľsko. Okrem očkovacej látky Moderna v Srbsku sú dostupné aj ďalšie vakcíny, a to Sinopharm, Sputnik V, Pfizer a AstraZeneca. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar uviedol pre RTS, že existuje už experimentálny liek proti ochoreniu COVID-19, ktorý rozvíjala americká spoločnosť Pfizer a ktorý znižuje riziko hospitalizácie a úmrtia u pacientov s oslabenou imunitou o 89%. Klinickým výskumom bolo potvrdené, že liek blokuje enzym, ktorý vírus potrebuje na rozmnožovanie. Lončar potvrdil, že Srbsko už podpísalo zmluvu o distribúcii lieku s touto americkou spoločnosťou, ale dodal, že očkovanie aj naďalej je hlavnou zbraňou v boji proti šírenia koronavírusu. Od štvrtka takmer dennodenne prší a časť vody sa zadržiava na cestách, chodníkoch, na zelených povrchoch aj v kanáloch. Najsilnejší dážď bol v našej obci zaznamenaný v noci zo štvrtka na piatok. V piatok bolo nameraných 37 litrov po metri štvorcovom, v sobotu 14 litrov a včera už iba 1 liter. Problémy s pomaly odtekajúcou vodou boli zaznamenané najmä v Novej Pazove, Podunajsku a Vojke. Na Burgenovej ulici v Nových Bánovciach, kde sa vyliala dažďová kanalizácia, bola postavená pumpa na odčerpávanie vody. Ďalším problémom bola Nová Pazova pri železničnej stanici, kde do terénu vyšiel tým podniku vodovoda kanalizácie, aby riešili kolaps regionálnej kanalizácie. V piatok v knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove sa konala prezentácia knihy s názvom Z medžu Javej sna. Ide o prvú zbierku poézie mladučkej autorky Diany Rénerovej, v ktorej si čitatelia nájdu 30 básní. Autorka verše venovala témam ako rodina, priateľstvo a svet fantázie. Diana Rénerová by sa chcela v budúcnosti venovať aj herectvu. Nejaké skúsenosti už má a vďaka ním spoznala herca Predraga Vasiča, ktorý bol prítomný na promócii knihy a nešetril slovami chvály. Stredisko kultúry Stará Pazova pripravilo pre staropazovčanov program aj na tento týždeň. Dnes je to otváranie výstavy belehradskej autorky Juliany Protičovej Vernisáž je v galérii Mira Brdka v Starej Pazove a ide o výstavu Svoch. Protičová už má za sebou 13 samostatných a vyše 100 kolektívnych výstav. Vstup na výstavu je voľný. Zaujímavé podujatie je naplánované aj na 12. november. Budeme mať jeden zaujímavý koncert. Koncert v čest Mikisa Theodorakisa. Vlastne prichádzajú nám z Grécka symfonický orchester Mikis Theodorakis z Krofu Grécko a ich obecný chor San Giacomo tiež z Grécka, ktorí budú mať koncert 12. novembra o 20. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vyhlasuje súťaž o najkrajšiu žiackú výtvarnú prácu Vianočná rozprávka. Témou súťaže sú Vianoce, Mikuláš, Nový rok alebo zima. Práce môžu byť realizované ľubovoľnou technikou, napríklad kresba, akvarel, tempera, koláž a podobne, na formáte nie väčšom než B3. Ku každej zaslanej práci je potrebné uviesť meno žiaka, ročník, školu, miesto a kontakt na žiaka alebo rodiča, respektíve na pedagóga. Do súťaže sa môžu
môžu prihlásiť žiaci prvého aj druhého stupňa základných škôl. Výtvarné práce treba zaslať poštou na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, a to najneskôr do 5. decembra. Práce bude hodnotiť odborná komisia a najlepšie práce budú vytlačené vo forme pohľadníc. Účastníkov súťaže čakajú aj odmeny. Všetky bližšie informácie nájdete na webovej stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Volejbalistky jednoty v sobotu v Starej Pazove zaznamenali 6. víťazstvo v Superlige Banka Poštanská Štedionica, keď zdolali súperky Tentu z Obrenovca výsledkom 3-0 po setoch 25-17, 25-18 a 25-13. Hráčky jednoty už na začiatku nastavili svoj rytmus a dodržali všetky dohodnuté interné pravidlá. Výsledok ich ani neprekvapil, lebo ho očakávali. Volejbalistky zo Starej Pazovy vedú, sú v tabuľke na prvom mieste s 18 bodmi. Ďalší zápas odohrajú ako hostia v Zreňanine proti družstvu Kleku, ktoré sa nachádza v tabuľke na poslednom mieste. Včera večer v rámci 7. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska v hale Park v Starej Pazove hrali proti sebe Slodes z Belehradu a Dunaj zo Starých Bánoviec. Po dramatickom zápase a predĺžení hry sa víťazom stal klub Slodes, ktorý dal 101 košov, hráči Dunaja 93 košov. Domáci hráči začali zápas dobre, mali aj dvojciferný náskok, ale hostia sa snažili a súperom sa nepodvolili. Dunaj má zatiaľ na konte jednu výhru a 6 prehier a ďalší zápas ich čaká v stredu v Novom Pazare. Futbalisti Fenixa 1995 v 13. kole srbskej ligy skupina Vojvodina triumfovali na domácom teréne, kedy vyhrali nad Kikindou 3-1. Jednota ako hosť v Zreňanine vyhrala nad Radničkým 4-1 a Omladinac zvíťazil 2-0 nad Radničkým 1912 zo Sombora. V 13. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral na svojom teréne s Hajdukom z Divoša 1-2, Dunaj zo Starých Bánoviec podľahol Dolnému Sriemu v Pečinciach 1-0 a Podunavac z Belegiša prehral v Novom Sade 1-0. V 13. kole Sriemskej ligy Srémac z Vojky triumfoval nad mužstvom Radničky z Irigu 3-1 a Jadran z Golubiniec zdolal Borca z Martinca 4-1. V utorok do obeda daždivo, meteorológovia ohlasujú len možný alebo slabý dážď a po obede by už malo byť oblačno, bez dažďa. Vietor slabý s premenlivým smerom a teplomer bude ukazovať od 2 do 10 stupňov. A ešte meninoví oslávenci, dnes je vo vojvodinskom kalendári meno Bohumír, zajtra oslavuje Fedora. Všetko najlepšie a to už bolo na dnes všetko, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra, dovidenia.